Můžete být úplně pokojný, dobré bude. Snad na tom budu dobré oba. Já. Radku. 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 Pan doktor, vy jste operovali mojeho chlapčeka. Kolega, já. Ďakujem. Já vám tisíckrát ďakujem. Pani vrchná mi všetko vysvetlila, já jsem se ponáhľala zo služobky. Aj pánovi Horákovi treba poďakovať. Bol veľmi statočný, keď daroval vašemu synovi krv. Ďakujem, Peter. Však to je samozrejme. Bol som tu, keď tvoj chlapec... Som ti vďačná, že si dal môjmu synovi život a teraz si mu ho daroval druhý raz. Čože? Ty... si naozaj nevšiml, ako sa Radko na teba podobá? Tebe to vôbec nedošlo? Ja som si myslela, že o tom vieš. Len sme to nevyslovili nahlas, lebo máš krásne manželstvo a šťastnú rodinu. Pýtal som sa ťa, keď si bola tehotná. A ty si hovorila, že to nemôže byť moje. Keď sa váš Liborko narodil predčasne, vravela som si, no na čo vás ešte viac trápiť? Kvôli krátkému romániku. No keď sme sa s Vratkom presťahovali do Bratislavy a chlapci sa ocitli v jednej triede, stali sa z nich najlepší kamaráti. Tak prečo ste pokrvní bratia? Toto nie je možné. Daj si spraviť test DNA, ak mi neveríš. 10 rokov som nevedel, že mám syna. A mal som ho rovno pod nosom. Ako si mi toto mohla zatajiť? Mne ako si nie je dobre. Asi som zbytočne žila v ilúzii, že mu to dôjde. Som blbá. Všetky sme tak trochu blbé, keď čakáme, že mužom niečo dojde však. Donesiem vám vodu alebo tak?